Takže čaute ľudia, ja som si vás vítam pri dnešnom videu. V dnešnom videu si opäť zahráme Murder Mystery 2, ale ak zomrem, budem musieť zjesť Spicy Bulldog. Spicy Challenge. Mal som troška a strašne to páli. Čiže neviem, ako to spravím. Čiže vždycky, keď zomrem, ahoj. Vždycky, keď zomrem, tak budem si musieť dať sú 102. Počkajte, na ochutnávku idem to ochutnať, dobre? Takže ľudia, a ešte vám ukážem, že to naozaj mám, čiže nech sa páči. Bojím sa. Dobre ľudia, držte mi palce. Dobre, dúfam, že ste si to užili. Poďme to ochutnať. Prosím, buď ticho. Dobre. Ochutnáme. Troška, iba troška si dám. Dobre. Ty kokos. Dobre. Je to strašne spicy. Ešte jedno si dáme. A troška si to nechám v ústach. Dobre, teraz je to dosť spicy. Dosť spicy to je. Ja to mám ešte horúce, lebo som to teraz robil. A je to strašne spicy. Dobre ľudia, prvá hra. Sme šerif. Nechcem jesť už to fakt. Kto je murder? Kto je murder? Zbierame candies. Akože ľudia, fakt musím teraz povedať, že mi fakt moje pery a vyhrali sme. Takže nejdeme to jesť. A moje pery fakt teraz tak pália, že to sa ani nedá. A viete ľudia, ja dám si ešte. Bude to fakt chutné, akože, ale... Ja som si teda kúpil toto syrové a strašne ma to páli. Je to strašne ma to páli. Ty kokos. Čo som? Inom to... Nie. Inak ľudia, mám nápad, že by som natočil video v angličtine. Ale nemám. Prosím, nebuď murder. Treba sa mi vysmrkať. Nebudem murder. A... Robíš si zo mňa srandu. Dobre. Ideme. Dobre. To dáme, ľudia. To dáme. Dám si ešte. Teraz som zjedol asi 5 súst. Ľudia, mne je zle. Mne je tak smiešný, keď... To je fakt vtipné, ľudia, keď sa na to pozerám. Sa vysmýkať a idem si po vodu. Čakajte. Ľudia, práve som prešiel z vodou a ešte som sa aj udrel do ruky. Dobre. Takže zjedol som pár súst. Teraz naraz. A tak ma strašne páli v žalúdku. Nie, že páli žalúdok, ale pália ma ústa a pery. Ľudia, dajte odber za to, že trpím. Dobre? Ak chcete viac takýchto videí, tak dajte odber. Ak chcete to video v angličtine, tak dajte odber. Inocent, zase. Páli ma to. Páli ma to jak vinka. No, nech to byť. Ok, nie. Prejdi. Ona mu deka. Prejdi. Ok, idem prečo, nie. Moje pery.
horia. Fakt, že horia. Nechceš to incentu. Dobre, my chance. Oh. Ona? Ja som si neuvedomil. Dobre, opäť sme zomreli. Či ideme si dať? Prečo som povedal murder? OK, už sa to troška... Už to vychladlo troška. Takže tak. Voda. Ja, ty kokos. Fuj. Ja som teraz zjedol asi 3 sústa. Ja už nemôžem. Ešte si musím dať vodu. Srgvarning. Ja už nedávam. Fuj. Ľudia, buď teraz takto ukončím toto video, alebo teda ešte jednu hru. Ale ešte jednu hru asi dám. Dáme si ešte jednu sústo. On je to strašne dobré, ale štípe to riadne. OK, ľudia. Skončí už. Koniec. Tu je zbraň. Koniec. Dobre, posledná hra. Prečo som level 1? Vidíte to? Som ešte 91 predtým a prečo som teraz 1? Však to je iba nejaký bug. Nemôžem nič stlačať. Oh. Milbase dáme. Prečo som 1? Riadne to štípe. Fakt, že riadne. Sme murder. Nemám vodu. Robíš si srandu, kde boli... Dobre, čiže v podstate sme nezomreli, ale prehrali sme. Sme už 100. Stále sme 99, dobre. Prehrali sme, čiže ideme jesť. Dobre ľudia, dnesňou videa všetko dajte like a odber. A majte sa, vidíme sa pri ďalšom. Čaute.